My sa teraz trochu vrátime v čase. Nedávno boli Vianoce a za chvíľu pri tomto životnom tempe budú ďalšie. Ale vraciam sa k tým Vianociam, pretože náš pán premiér nám všetkým daroval pod stromček nechcený vianočný darček. A myslím, že vystihne ho zhrnul minulý týždeň na proteste v Banskej Bystrici, kde sme boli viacerí z nášho regiónu, bývalý minister zahraničných vecí a veľvyslanec Slovenskej republiky v USA a Maďarsku Rastislav Káčer. Je to tak veľa, že chceme, aby Slovensko bola slobodná, hrdá krajina. My máme kompas. Akurátne ten Roberto Fico je pokazený. Hovorí o zahraničnej politike na všetky 4 strany. Len jeho všetky 4 ručičky zhodou okolností ukazujú na Rusko. A vybere podlo, skryto, dodnes nevieme, akým spôsobom, aké ruské spravodajské lietadlo ho tam odviezlo, sám do Moskvy. Bez prievodu, nevieme, o čom rokoval, nevieme, s kým sa stretol, nevieme, k čomu sa zaviazal. Vieme len to, že sa tam plazil po kolenách pred odporným, krvavým ruským diktátorom. A keď sa na to pýtame, čo si tam robil, tak nám akurát ukazuje prostredník.